Po krátkej prestávke sa vraciame späť do našej relácie. Takže pani X, aký je váš životný príbeh? Stále ma niekto prenasleduje, prečo sa ma stále niečo pýtate? Stále odo mňa niečo niekto chce vedieť, nechajte mňa už byť! Pardon, ale táto relácia o vyliečených psychických poruchách, vy nevyzeráte moc vyliečeno. Ale mne nič není, ale stále ma niekto prenasleduje, ak by vám bol, keď ma furt vás niekto prenasledoval, stále sa vás niečo pýtal. Ste vyliečená? Povedzte nám váš životný príbeh, no čo sa do toho serete? Pardon, tak vrátime sa k pani, môžete mi zopakovať vaše meno? Šamorína, samozrejme, prepáčte, zabudla som. Vy ste bola spolubývajúca pani X, že? Áno, my sme boli akože veľké kamarátky. A už nie ste? No viete, ono sa to tak skomplikovalo, pretože ja som akože úplne typický normálny človek a ona je taký typický trošku taký človek, ktorý na ulici sa ľudia ho pýtajú, že proste je taký čudný proste. A ja som vždy bola taká úplne normálna, tak to ne, a proste ona nebola vždy taká úplne normálna. Ale my sme kamarátky, viete prečo? My sme kamarátky, pretože my si rozumieme, my vidíme spolu tie veci, vidíme. Ale nás nevidia. Nikto nás nesmie vidieť. Nepozerajte sa na nás. My sa na vás nepozeráme, nikto sa nepozerá, nebojte sa. Ste v úplnom utajení. Ja mi trošku zabehlo, prepáčte mi. Nevadí. Ja som sa teraz bola napiť trochu tam vonku. No a keď vás v tom ústave liečili, aké metódy na vás používali? No napríklad na mňa skúšali takú metódu horúceho octu. Zvláštna metóda, že som o nej nepočula. To bol olej to bol. No horúceho oleja, že mi hodili vlastne na vlasy taký horúci olej. A mne proste tie vlasy sa potom tak leskli strašne. A ja som potom... A tým ste sa vyliečili? Áno, lebo tie vlasy som mala krajšie a už som... A to vám chýbalo ku šťastiu? No akože oni tvrdili, že áno, ja neviem, ale ako... Potom mi ešte pichali na nohy, mi pichali lentilky. Mi proste takto dávali na nohu, aby pichali? som... Ako sa pichajú lentilky? No tak s ihlou mi trošku ich pichali do nohy. Pichali lentilky. Aj takto, potom som mala také celé lentilkové nohy, že aby keď som bola v noci hladná, som mala čo jesť. No to ste mali ako pripichnuté k nohe lentilky. Áno. A ešte túto kolegynka, ona mala takú zaujímavú metódu na ní skúšali, pretože ju hodili do kolotoča a ju celý deň krútili len v tom kolotoči, takže ona z toho už trošku akože sa zbláznila úplne. A aj ona je už prepustená ako vyliečená? Hej, ona keď prišla do ústavu, tak na to bola úplne hrozne, teraz je úplne v pohode, ona. Akože ona sa trošku ešte bojí toho vonkajšieho sveta, ale ja ju pripravujem na to, že ten svet je A už vlastne žijete sami, alebo ešte... No, ako ja žijem s priateľom a ona žije s nami v obývačke. V obývačke? Ja žijem pod stolom, aby ma nikto nenašiel, on je nepriestrelný, viete? Ten stôl, viete? Ja si tam robím barikády. Tam... To je od vás pekné, že ste si zobrali svoju spolubývajúcu k sebe. A zvládate sa o ňu starať, nie je vám na ťarchu? Nie, akože ona sa stará o mňa väčšinou, ako ona varí a ona perie, žehli, ona neviem čo teraz robí sa, ona není zlá, ona sa hanbí, ona je strašne taká hanblivá, ale inak akože sme super kamošky, A váš priateľ vie o tom, akú ste mali minulosť? No, veď ja som ho spoznala tam v tej liečebni. A on bol tiež pacient? Áno, on bol vlastne s nami, my sme boli také veľké trio a ona akože teraz má taký trochu aj problém, lebo ona sa do neho tiež zaľúbila, len on nikdy nevidel jej tvár, tak ju nechcel a proste tak som ho získala ja. Aha, no. A ako sa prispôsobujete reálnemu svetu? Našli ste si nejakú prácu, alebo z čoho žijete? No, ja napríklad žijem peňazí, čo zdedila ona od svojich rodičov. A ona jej dávame niekedy nejaké zvýšky zo stola. Ja žijem z omrzniek, čo spadnú pod ten stôl. No a tak ako. A ako ich jete, keď máte tú kuklu na hlave? Ťažko. Sitkujete si to cez... Keď sa nikto nepozerá. Viete, ja si dám... Tak si ju dám dole, tak.
nie, určite nie! A vy ste niekedy videli svoju spolubývajúcu vlastne? Ako vyzerá? Nie. To akože to nie, to akože ani doktori to nevideli. Ja si myslím, že ona má nejakú buď že príliš škaredú tvár, alebo možno aj príliš pekná, viete, lebo keď sú ženy pekné, tak sa musí schovávať, nie? Lebo však inak by ich muži úplne znásilnili aj. A nemala nejaký zlý zážitok v minulosti, čo by jej to spôsobilo, neviete? Ja neviem, ja sa s ňou akože väčšinou nerozprávam, ja netuším. Prišla mi SMS-ka. Ne, to aj mne, to určite zase nejaký chalan mi píše, viete. Jaký chalan, však máte priateľa? Priateľovi to nevadí? No, však jemu, hej, ale teda jemu nie, veď on akože tiež si píše s ňou napríklad. A ona jak vidí na tie SMS-ky? Ja neviem, spýtajte sa jej, jak vidí na SMS-ky. Čo? Ako vidíte na SMS-ky? Tak ale však neviete, ten mobil svieti, to presvieti. Aha, Však máte to také ste silné sprostá, žiarenie. To není oceľ, to je látka, to ja vidím. Ja nejsom degeš. Do piči. Nenadávaj tu moja kamarátka. No ja si myslím, že ja by som ju už mala zobrať asi preč, lebo akože Áno, dobre, necháme vás teda spokojne si nažívať. Lúčime sa s vami a pri ďalšom diele dovidenia.